Milí priaznivci, poďte sa pozrieť, ako to vyzerá u nás v Zborove nad Bystricou na 9. ročníku cyklistických pretekov Kysuce Orava cez kopec. Dnešný ročník by som hodnotil asi v tom zmysle, že dopadol na očakávania len z toho dôvodu, že sme mali raz toľko pretekárov, ako mávame obvykle. No a prvýkrát sme boli už zapísaní ako v bodovacej súťaži slovenského pohára Masters, kde naozaj tí pretekári už podávali fakt vynikajúce výkony. Viete, každý má tie ambície veľké. A my sme sa tiež chceli ešte niekde posunúť ďalej, čo sa týka aj organizačných vecí, lebo stále je niečo vylepšovať. No a privítame ešte väčšie množstvo pretekárov, samozrejme do tej miery, pokiaľ ich zvládneme, ale akože sme maximálne spokojní. Dúfam, že aj pretekári boli spokojní, že sa uvidíme na ďalšom ročníku. Tak podujatie je veľmi pekné, ja už som absolvoval teraz druhýkrát, ako tento pretek. Prostredie tu poznám, lebo chodievam sa na chatu, takže v podstate to mám pojazdené. A išlo sa mi veľmi dobre dneska, dobré nohy boli. Išiel som v tej také druhej skupinke, takže ja som spokojný. No. Hi, I am Saleh Al Zayed from Saudi Arabia. Today race, that's good. Some problem finish line. That's all. Huh? That's all. That's all. That's all. Thank you. Bye. Som Peter Vtorek, CIS Akadémia Petra Sagana zo Žiliny a zúčastnil som sa dnešných krásnych pretekov. Som už 5. raz tu na štarte. Mám z toho veľmi krásny zážitok, hoci teda 77-ročný cyklista, keď sa má štverať 2 razy na kopec tu za Starými Bystricami, nie je to nič pekného, ale dá sa to prežiť, keď sa pravidelne človek troška hýbe, tak vie to aj prejsť. Je to výnimočný pretek. Má to všetkých 5P, ako sa to dá povedať.
Dnešný deň máme úspešne za sebou. Mne pripadá úloha zhodnotiť, ako to všetko prebehlo. Myslím si, že všetká sila, ktorá bola venovaná tomuto podujatiu, ktoré sa skladalo z viacerých častí, tak nevyšla na márnosť. Máme za sebou nádherné podujatie, ktoré malo pred sebou nádherné cyklistické preteky, ktoré boli na medzinárodnej úrovni. A zvláštnosťou sme mali to, že sme privítali cyklistov zo Saúdskej Arábie alebo z Portugalska. Takže sme na medzinárodnej úrovni a preto sme boli aj pod záštitou nášho pána ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí, pána Juraja Blanára. Okrem týchto nádherných cyklistických pretekov sme mohli mať ako sprievodné podujatia súťaž vo varení kotlíkového guláša in memoriam Anna Válková a takou novotou bolo pre nás to, že sme mali aj podujatie cezhraničnej spolupráce medzi obcov Zborov nad Bystricou a obcov Mosty u Jablunkova, kde sme mali možnosť vidieť nádherné kovácké sympózium, kde naši nadaní umelci vytvárali 5 schôk. Čo dodať na záver? Chcem sa poďakovať. Chcem sa poďakovať každému jednému, ktorý priložil ruku k dielu. Nebol to jeden človek, neboli to 10 ľudia, bolo to mnoho ľudí. Chcem sa poďakovať Policajnému zboru Slovenskej republiky, bez ktorých by sa určite ten cyklistický pretek nevydaril tak, ako sa vydaril, pretože neprišlo k žiadnemu zraneniu ani k žiadnej kolízii. Chcem sa poďakovať Dušanovi Šustekovi, spoluorganizátorovi Nika Šport Krásno nad Kysucou, za to, že každoročne vždy priloží ruku k dielu a podieľa sa na tom, aby všetko bezproblémovo prebehlo. Chcem sa ďalej poďakovať ešte mojim spolupracovníkom, starostovi obce Oravská Lesná a všetkým, ktorí jednoducho dnes tu boli a ktorí sa zúčastnili nielen pretekov, ale zúčastnili sa aj tohto podujatia, čiže vám všetkým divákom. A ja pevne verím, že 10. ročník sa vydarí a prídete medzi nás nie len tí, čo boli tento rok, ale prídete aj tí, ktorí na toto pozeráte. Takže vitajte v Zborove nad Bystricou a tešíme sa na vás opäť o rok na 10. ročníku tohto milého podujatia.